Čaute. Takže čaute, tu je Čurák a Murák a vítajte v ďalšom Let's Play. Áno, a dneska z hry FPS Man. Áno, je to vlastne Pacman, neviem, či ste počuli túto hru. Pacman je vlastne také, že ty si taká príšera, ktorá nemá ani nohy, ani ruky a ty papáš také veľké hovienka svietiace a pritom ťa naháďajú také škaredé, hnusné strašidlá, ktoré sa ťa snažia jesť. Mamka tomu hovorila o kata kurva. Tak, a ako ste si mali všimnúť, tu na už sme si to skúšali, ale ja nakoniec to skončilo tak, že proste sme zomreli a som sa zľakol. No takže tak, ideme od začiatku. Poďme na to ešte raz, áno. Takže hraje Murák, level 1. No ako vidíte, je tu veľmi dobré grafické spracovanie. Áno, a nie každý počítač to udrží. Áno, takže vám radíme najprv sa poradiť s nejakým špecialistom, ktorý sa do toho vyzná skôr, než to začnete hrať a nie, že nám potom budete písať. No a takéto modré je, že aj teba spapám. Áno, a keď také chytíte, môžete ich papať. Áno. A je ich obmedzené množstvo na mape a preto nemôžete veľa strašne ich jesť. Áno, a preto teraz zbierame tie žlté a vidíte ďalšie mám. A keď spápate všetky žlté, tak postupíte do ďalšieho levela. Čo sa nám ani raz ešte nepodarilo, pretože minule už sme skoro boli, len mamka potrebovala si niečo pozrieť, hovorí tomu Pečko s 18 a nás vyhodila z izby a povedala, že musíme sa ísť hrať s kamarátmi a my sme povedali, že nie, tak nám dala obidvom facku a hodila nám notebook z okna a potom sme aj tak museli ísť. A ona potom išla vnúka do... Ježiši, skoro nás to chytilo. No, takže ona potom vyšla s nejakým... Preboha, to je také hrozné. Ideme za ním. A zase nás náňa. My nechceme umrieť. Áno, a prosím vás, keby každý povinne, kto si pozrie toto video, nech nám napíše pod koment, čo by si prijal a aby sme natáčali. Áno, pretože my nevieme, čo sa vám páči, lebo my hráme iba tie najlepšie hry, ale nechceme, aby ste nám zavideli, že akože nám funguje a vám by nefungovalo. Takže dajte aj dačo také, čo by aj vám utiahlo. Áno, a táto hra je veľmi vysoko graficky spracovaná a ak by ste si ju strašne chceli zahrať, tak dáme vám do popisku, kde si ju môžete zahrať online. Áno. Ježiši Kriste! Tu je ďalší, Ježiš! A môžete potom aj s kamarátmi porovnávať, že kto dal viac a ten, kto dal najmenej. Nie, už nás jedol. A na šťastie sme mali veľmi málo, 3110. To je ale veľmi to není málo. 3000, to je 31 000. Aha, prepáč, ja som sa pomýlil. Ja som mal z matematiky dvojku, no. To je v poriadku. A my sa dneska vám poviem príhodu. Nám dneska pani Šelka povedala, že budeme počítať do 100 a celá trieda, že wow. Áno, a učiteľka povedala, že nebuďte ako ovce. A naša pani učiteľka je veľmi dobrá žena, ale keď ju nasterieme, tak nás potom facka všetkých za radom a tak veľmi, že nám potom tečie paradajkový pretlak z nosu. Áno, a bije nás vecičkou nazývanou dildo, alebo tak nejak, a potom nám vždycky hovorí, že prečo máme žaluď na čele vytetovaný. Áno. Ale my nevieme, čo je žaluď, pretože predsa žaluď vyzerá ináč ako to, čo máme na čele. A to nemáme vytetované, ale to ona nás tak bije a preto máme žaluď na čele. Áno, tak keď niekto vie, čo žaluď znamená, tak nech nám to tiež napíše. Môžeš to spapať! Ja Murák! No, dobre. To bola ale uľava. Počkaj, tam bol ďalší niekde. Nebol. Nie. Ja nechcem ísť za rok. Dobre, ano. tu na vezmi. Dobre, choď tu na. Pozri sa na strop. Že či... to je jaká grafika. Chcel som sa vás spýtať, že či radi hrajete Counter Strike 2D sa to volá,
pretože mne to kúpila včera mama, ale ono to bolo ešte na takej diskete a ja nemám na notebooku takú vec pre diskety. Takže ja to neviem vlastne A my by sme vlastne chceli v blízkej budúcnosti natáčať Duke Nukem Manhattan projekt. To je o takom... Nie, zase sme umreli a teraz máme, počkaj, 40 050, no tak ešte do tretice všetko zle, tak si to dáme posledný krát. Áno, mamka má teraz na Stevu, takže môžeme byť dlhšie na počítači. Ale áno, ale potom nás aj tak vyfacka, že sme robili to, čo sme nemali, lebo ona hovorí, že sa máme... Ježiši Kriste, skoro som sa popíškal. No ona nám... A Čurák sa dneska zase popíška v škole. Ale ja som ti hovoril, že im to nehovor. A ja som sa aj pokákal, sa musím priznať. Áno, aj náš kamarát sa pokákal v 4. ročníku. Áno. A musím sa vám aj priznať, že niekedy cez slovenský jazyk, Ježiš, ty čo robíš? Niekedy cez slovenský jazyk, keď sa veľmi nudím, tak ja sa... Ježiši Kriste! No, tak ešte predtým, ako skončíme, tak chcem dopovedať, že sa vypýtam stále, teraz sme zarobili 17 000, no, ale stále sa vypýtam a ja si potom honím na záchodoch. Ale to nemôžeš. Ale však to upratačky pičeho prácu, však od čoho sú tam. No dobre, no tak my sa lúčime. Takže ja čaute, zdraví vás Murák a Čurák.